Čaute ľudia, dneska si ukážeme, ako získať Uno Chestera zadarmo a ja ho dneska získam. A toto si dúfam užijete a dúfam, že ho dostanete aj vy. A keď nemáte Chestera, tak to vôbec nevadí. Keď to splníte, budete si ho môcť rovno unlockovať. A môžeme sa rovno vrhnúť do videa. A ozvem sa vám, keď budem na konci. Ľudia, tak po strašne dlhej dobe som už skoro na konci, chýba mi posledný win, čo som si dokupovať, hral som to s mojim kamarátom a teraz to s ním idem aj poťahať aj ďalej a dúfam, že ho získam po strašne dlhom puši. Áno ľudia, konečne som to dokončil, som v poslednej hre, musím to vyhrať. Ako si môžete všimnúť, už musím hrať za Franka, pretože on to tu môže na tejto mape veľmi dobre ničiť, proste tie steny. Ale ako vidíte, teraz mám proti sebe Franka, to nebude dobré. Ja teraz s mojím kamarátom ma strašne poťahal chvíľu na tej predchodzej mape, pretože tam sme nemali skoro žiadnu šancu a proste hrozné, aj táto hra, hrozné proste, neviem teraz sa proste dostať dokože respawnujem sa, ale proste keď majú dobré kombo, to sa nedá proste proti ním. To už sme aj skúšali aj dávnejšie proste si dať Bibi, Edgara a Franka, vtedy nám to išlo, ale potom sme proste s randomákmi išli ten Bibi, to sme mali také šťastie, vtedy sme dávali play again, to sme poťahali vtedy, ale ona už potom nechcela, takže to je ten problém. Musíme chytiť dobrého randomáka, inak to proste nejde. Ten randomák vás vie dobre poťahať, ale inak to nejde. A keď tak, dúfam, že toho Uno Chestera získate, ja ho po strašne dlhej dobe chcem. Mám posledné 2 životy, môj kamarát si to tiež musel dokupovať. Má posledných, už nemá žiadne gemy, má 0 gemov, akurát si dokúpil životy, má posledné 2 životy. Dúfam, že to s ním doťaháme, nech to bude mať aj on, lebo neviem čo ďalej. Bo teraz som skipol, ale im chýbajú už iba 2, nie, on to tam ide dať, aj s Bibinou. To nevyzerá dobre, už je Uno, nie, chytajte to. Nie, jak to tam prešlo, čo to je? Toto vôbec nevyzerá dobre, máme každý posledný život. Ja si to ešte môžem dokúpiť, ale môj kamarát už nie, on má už 0 gemov a dúfam, že toto vyhráme. Teraz to vyzerá dobre, ale nie, ten Edgar to bude otravné, ale to sa nemáme Edgara. Toto máme nádej získať. Teraz toho Uno Chestera vyhrá toto, pretože teraz to vyzerá dobre, nie, teraz musíme sa aj brániť, dobre. Áno, náš Edgar ide chrániť, môj kamarát, teraz má Edgar, ja nezdrti z Franko, teda Dynamite, nie, nevadí. Tá karta sa už despawní, nevadí, budeme mať ďalšiu, teraz sme dali reverse, tak môj kamarát toto troška bráni, som mu išiel na pomoc, ale zbytočne. Poď, áno, dobre si dal toho Franka, dobre, poď, ubúchame, ideme, áno, dole. Škoda, myslel som si, že pôjde dobre, nevadí, chytáme, áno, dobre. Teraz tam idem, poď, ideme 2, plus 2 budeme mať, áno, droughtu, nice. Rýchlo, ubúchame ho, dobre, rýchlo teraz pre karty, bežte pre karty, ja tu budem čakať, ja tu počkám, budem ich drtiť zatiaľ, poď, nie, Frank zhypol, toto je veľmi zlé. Toto je veľmi zle, si to už mám aj ja, to si nechám na konci, to sa už neoplatí. Poď, už to skoro máme, už máme Uno Chestera na dosah ruky. Ešte prosím, už to získajme. Prosím, áno, Edgar to nemôže dať. Nie. Skoro som trafil, mal som si dať hype. Teraz mám kartu, lepku, teraz to tam hodím. Nie, Dynamite, nie. Nie, áno. Poď, Jackie, poď, Edgar, áno, skoč tam, áno, prosím, Uno, áno, konečne, po strašne dlhej dobe, konečne sme získali Uno Chestera, rýchlo, ja chcem, nie, pin, nie, ja chcem Uno Chestera, áno, máme tu Uno Chestera, dúfam, že ho získate aj vy a ja sa lúčim z tohto videa a dúfam, že ho získate aj vy po strašne dlhom puši. Dúfam, že si nebudete musieť dokupovať gemy a čus!